sa veľmi často stretávam s rasizmom a s rómskou problematikou. A my sme sa rozhodli zistiť situáciu na našej škole. My sme sa zamerali na našich rómskych spolužiakov. Tak poďme sa na to pozrieť. Takže čaute, chceli by sme sa vás pýtať, že či ste sa niekedy stretli s tým, že sa vám niekto posmieval, pretože ste Rómy? Zatiaľ nie. Poznáte niekoho na škole, kto si robí srandu s Rómov? Do koľkého ročníku chodíš? Do druhej. Poznáš niekoho ve školy, kto si z tebe robí rasistické narážky? Ne. A niekoho ve svojom okolí? Áno. Myslíte si, že Rómovia si robia srandu s nerómov? Vadí ti, keď ti niekto povie, že si cigáň? Ne. Vadí ti, keď Rómov nazývajú cigáni? Ani ne. Babi, koľká táčky ste? A ľubí sa ti na školy? Ahoj, stretol si sa už niekedy s tým, že sa ti smiali, tak to si robí. Akože stretel, ale nebolo to nič vážne. Dobre, ľubí sa ti na školy? Ne. Teda sa ľubí. Máš tu kamarátky? Mám. Ľubí sa ti, keď niekto povie, že si cigán? Ne. Myslíte, že si Rómovia robia srandu z bielých? Tak popravde ja. Myslíte, Rómovia si robia srandu z nerómov? No, ja si myslím, že áno, takisto ako nerómovia z Rómov. A myslíš si, že Rómovia majú väčšie výhody ako bieli? Na našej škole je približne 705 žiakov. Jednotlivé názory sme získavali formou anonymného dotazníka. Oslovili sme 25 rómskych spolužiakov, z toho bolo 9 chlapcov a 16 dievčat. Toto sú ich odpovede. Na školy? Cigáni? Poznáš na školy niekoho srandu? Ďakujem.